Ako by si opísala svoj stav fyzickej kondície pred začiatkom nášho programu? Pred začiatkom programu som bola taká nemotorná, komotnejšia, zle sa mi chodilo, boleli ma nohy, mala som vyššiu cukrovku, lebo som cukrovkárka a teraz proste mám viac energie, cukor sa mi zlepšil, proste sa cítim o moc lepšie. Ako sa cítiš nielen fyzicky, ale aj po tej emocionálnej stránke od nášho programu, od nášho začiatku programu? Po emocionálnej stránke je to o moc lepšie, lebo sa cítim šťastnejšia, spokojnejšia, lepšie spávam. Po tej fyzickej stránke sa cítim veľmi dobre, mám viac energie, môžem s deťmi hrať fotbal s vnúčatami, proste som taká akčnejšia. No, kúpila som si nový bicykel, lepšie sa mi teraz bicykluje, chodím aj na dlhšie vzdialenosti, mám viac energie na všetko. Keď doma upratujem, vyskočím na stoličku, aj hore v poličkách si viem už sama spraviť. Proste mám viac energie, viac síly, cítim sa taká mladšia. Cukrovkárka mi znížila lieky na cukor, čiže mám lepší cukor, lepšie mám nohy, čo teda u cukrovkárov je problém s nohami. Mávajú v noci také tyky, teraz už to mám menej. Proste sa mi úplne obrátil život k lepšiemu. Aké rady by si dala ľuďom v tvojom veku, ktorí by si chceli zlepšiť zdravotný stav? Alebo ktorí by chceli začať cvičiť, ale nevedia sa odhodlať? No, v prvom rade začať zdravšie jesť, dávať si pozor na to, čo zjeme a prihlásiť sa na cvičenie. To cvičenie dáva strašne veľa s tým jedlom. Človek sa cíti o moc lepšie a aj zdravšie dáme tomu telu. Proste sa nám zlepší kvalita života. Odporúčila by si nás aj tvojim známym? Áno, aj už som odporúčila mojim známym a chvália si to, že tiež sa im zmenil život k lepšiemu.